Čaute všetci, vítam vás u nového videa. Ešte predtým dajte odber, je to ako donate zadarmo a like na toto video. Ďakujem. A dneska si povieme niečo o creepypaste. Creepypasta je legenda súvisiaca s hororom, ktorá sa šíri po celom internete. Výraz creepypasta sa stal univerzálnym pojmom pre akýkoľvek hororový obsah zverejnený na internete. Predmety creepypasta sa značne líšia a môžu zahrňať témy ako duchovia, kryptidy, vraždy, samovraždy, zombie, mimozemšťania, rituály na privolávanie neprirodzených entít, strašidelné televízne programy a hry. Creepypasty majú dĺžku od jedného odseku až po rozšírené viacdielne série, ktoré môžu zahrňať viacero typov médií, pričom niektoré môžu trvať roky. Slovo creepypasta sa prvýkrát objavilo na 4chan okolo roku 2007. Je tu aj varianta copypasta, ďalší 4chanový výraz, ktorý označuje bloky textu, ktoré sa stavajú virálnymi tým, že sú široko kopírované na internete. Na rozdiel od kópie sú creepypasta všetky hororové fikcie a zahrňajú aj multimediálne príbehy. Pričom tvorcovia popri texte používajú videá, obrázky, hypertextové odkazy a súbory. Najstaršie creepypasty pochádzajú z 4chan a kultúra ebovej stránky mala vplyv na formovanie charakteristík tohoto žánru. Creepypasta.com bola vytvorená v roku 2008, zatiaľ čo creepypasta wiki a Reddit No Sleep boli vytvorené v roku 2010. Podľa magazínu Time mal tento žáner v žánri 201 najväčšie publikum. Definícia creepypasta sa postupom času rozšírila o väčšinu krátkych hororových fikcií, ktorých prvá publikácia je online. Postupom času sa autorstvo stalo čoraz dôležitejším, mnohé creepypasty sú napísané menovanými autormi a nie anonymnými jednotlivcami. Niektoré creepypasty využívajú detskú nostalgiu a deformujú na niečo horšie alebo neznáme. Creepypasta.com opisuje údajne stratené epizódy televíznych relácií ako jeden z najpopulárnejších trópov. Tieto epizódy sa často zameriavajú na samovraždu alebo naznačujú, že divák utrpí veľkú újmu. Niektoré stratené epizódy creepypast sa zameriavajú skôr na miestne verejné prístupné relácie, než na celoštátne publikované relácie. To by bolo všetko, ďakujem, že ste si video dopozerali až sem. Dajte ten odber, tento rok ideme na 1100 odberateľov a vidíme sa u ďalšieho videa. Zatiaľ čaute.